Je všetko v poriadku. Nahrávanie som zapol, čiže zajtra by sa mal tento webinár objaviť aj na našich kanáloch. Dobre, vyzerá to tak, že ma počuť, že ma vidieť. Super, vidieť, slyšet. Pán Puchválek, pozdravujem. Pán Krošlák, OK. Dobre, pán Tkáč, áno, OK. Čiže poďme na to. Pozdravujem vás ešte raz z Hanoja, z Vietnamu. Tu máme 2 hodiny v noci. Ja som pred chvíľou ukončil rozhovor, respektíve Skype konferenciu s mojim tímom regionálneho kurátora. Pozdravujem ešte raz Joška Ileša, Joška Pavča, Norby Oláha. Prebrali sme veci, ktoré sa týkajú viac menej Slovenska, aj také všeobecné veci. No, čo dodať k Vietnamu? My sme prileteli s Vladimírom Maslovom včera. Včera, áno. Ten čas rôzne uteká. Vladimír priletel niekedy do obeda okolo 9. až po obede okolo 2. hodiny. Hneď okolo 5. po 6. sme sa stretli so spoločnosťou Dai Viet, ktorá bude zastupovať našu spoločnosť Skyway Capital na vietnamskom trhu. Mali sme prvé také zoznamovacie rokovanie včera. Dohodli sme sa na dnešnom programe. Dneska sme pokračovali už o 10. v ich kancelárii. Rozobrali sme možnosti, ktoré sú tu vo Vietname. So spoločnosťou Dai Viet sme podpísali memorandum o porozumení. Zajtra bude pripravený text na naše zastúpenie tu na vietnamskom trhu. Hovorili sme dnes už aj o možných projektoch pre Vietnam. No, program máme na každý deň, vrátane víkendu. Ako som hovoril, zajtra ďalšie kolo rokovaní. Tie rokovania nie sú ľahké, lebo viete, že všade na to, aby proste nejaká zahraničná firma sa dostala na trh týchto krajín, tak prebiehajú rôzne procesy finančného charakteru, takže niekedy je to veľmi ťažké, ale dneska sme si vyjasnili pozície, vieme, ktorá strana má čo urobiť. V sobotu, v nedeľu, potom ja mám dvojdňový tréning, dvojdňové školenie, tu pre masterov, expertov, top expertov. Očakávame nejakých 100 až 150 ľudí. Bude to tu v Hanoji v jednom peknom hoteli. Bude to dvojdňová akcia. Budeme preberať všetko, čo už odznelo na viacerých takýchto školeniach. Jednak duplikáciu budeme veľmi podrobne preberať. Mám tu nové materiály vo vietnamčine. Preberieme samozrejme logotyp, preberieme veci, ktoré sa týkajú propagovania našej spoločnosti. Čiže bude to sobotu, nedeľu, potom pondelok opäť máme rokovanie so spoločnosťou Dai Viet. V tých nasledujúcich dňoch, utorok, streda, potom sú naplánované stretnutie s ministrom dopravy tu vo Vietname, s vládnou delegáciou, stretneme sa s zástupcami predsedu vlády. To sú ľudia, ktorých sa týkajú ako vedecko-technická skupina, priamo pod ktorú padá aj sekcia dopravy. Potom štvrtok ešte máme ísť na miesto jedného adresného projektu, na potom štvrtok po obede už odlietáme späť, čiže 1. marca. Potom v piatok ráno o 6. by som mal byť na Švechate. Čiže aj z tohto vidíte, že
naozaj, keď sem do Vietnamu chodíme, tak nejakým spôsobom nechodíme sa rekreovať, ale ja vám poviem, že keď nevyjdem večer na úkol spánku von, niečo, niekde sa poobzerať, tak do centra sa ani nedostaneme, nakoľko Hanoi je obrovské mesto, 6,5 miliónmi obyvateľov. A je proste nemožné sa nejak peši prejsť. Bývame to v takom hotelíku s Vladimírom, ako celkom slušný hotel, žiadny nejaký luxus, ale samozrejme dá sa to. Budúci týždeň vo štvrtok, tak technický webinár nebude, aby som vás dopredu informoval, nakoľko budem práve na ceste späť na Slovensko. Čo sa týka tých ďalších záležitostí, viete, že sme absolvovali cestu s Vladimírom Maslovom do Kene. Momentálne pripravujeme feasibility study, čiže tú predprojektovú prípravu. Tak ako som už informoval aj minulý týždeň, presne sme si rozdelili úlohy. Tento týždeň s partnerom sme tiež komunikovali a všetko by to malo smerovať k tomu, aby do júna bol pripravený jednak už adresný projekt pre Keniu, aby sa tieto veci potom mohli prerokovávať na vládnej úrovni, nakoľko v júni sa bude diskutovať o budžete, o rozpočte Keniu na druhý pol rok a potom na nasledujúci rok. A pokiaľ sa nám podarí dostať našu technológiu aj s tým adresným projektom do rokovania o rozpočte, tak máme veľmi, veľmi, veľmi veľkú nádej, že možno už do konca tohto roka sa niečo v Kenii aj udeje. Je to veľmi zaujímavý trh pre nás, nakoľko Kenia v tej centrálnej Afrike má takú podobnú situáciu ako Uruguay v Južnej Amerike. Sú takými dverami na trh tých vnútorných krajín, ktoré nemajú prístavy, čiže Sudán a tieto ostatné krajiny, všetok ten tovar ide vlastne cez Keniu a z toho dôvodu má Kenia veľmi veľké slovo aj v týchto napríklad inovatívnych systémoch, nakoľko odznelo aj po rokovaní s predstaviteľmi z kancelárie prezidenta, že by tá snaha potom mala smerovať, aby sa ten dopravný systém zjednotil medzi týmito krajinami, aby sa urýchlil presun tovaru, aby sa urýchlila aj tá doprava ľudí. Čiže tá perspektíva je samozrejme aj v týchto krajinách. Určite je potrebné, aby sme boli opatrní, lebo samozrejme my, keď pripravíme nejaký adresný projekt a ideme za pánom Junickým, ako za šéf-konštruktérom spoločnosti Skyway, tak prvá otázka z jeho úst je, ako je zabezpečené financovanie. Čiže aj tu vo Vietname sa sústreďujeme aj na túto otázku, aby sme po tej predprojektovej príprave, kde samozrejme náklady z naša spoločnosť Skyway Capital, aby sme vedeli pánu Vinickému konkrétne odpovedať na takéto otázky ohľadne financovania, aby to bolo jasné. To je tá základná vec, ktorú aj tu musíme ešte počas týchto nasledujúcich rozhovorov s týmito našimi partnermi vydiskutovať. Samozrejme, v týchto krajinách sú to väčšinou, alebo budú to väčšinou projekty, kde maximálne bude vláda garantovať, bude vláda garantom a pôjdu zo súkromných zdrojov. V niektorých prípadoch samozrejme v kombinácii aj s investičnými možnosťami investorov ako nás. Len opäť zdôrazňujem to, čo som už hovoril aj minule, že nie v každej krajine proste je dovolené takýmto spôsobom robiť investície, čiže z našej strany opäť my sa musíme zoznámiť s legislatívou,
tej danej krajiny a potom robiť jednotlivé kroky. Ja by som sa trošku momentálne chcel vrátiť k tej udalosti, ktorá sa udiala koncom minulého týždňa. Niektorí z vás sa zúčastnili tejto udalosti v Belgicku, v Antwerpách. Bola organizovaná veľmi vydarená akcia. Bol to jeden z posledných boosterov pána Galatu, jeden z posledných školení pána Galatu, kde sme v sobotu rozoberali vlastne prácu, ako má byť proste práca s takým väčším investorom. Zložili sme telefonovanie, ako by sa mal takýto investor ohlásiť, čo mu je potrebné hovoriť do telefónu. Bolo to aj s praktickým skúšaním. Bol to veľmi zaujímavý booster. No a druhý deň som mal školenie ja. Prvýkrát som prezentoval duplikačný systém v slovenčine. Mali sme vynikajúceho prekladateľa, tlmočníka, pána Komžíka. Prislúbil, dohodol som sa s ním aj na ďalšej spolupráci. Veľmi ho chválili, nakoľko ja som hovoril v slovenčine, on tlmočil do angličtiny a všetci ostatní, tí tlmočníci alebo tí prekladatelia, preberali jeho tlmočenie a potom tlmočili do tých rôznych jazykov. Boli veľmi spokojní, veľmi emotívne tlmočil, čiže tak sme sa chválili navzájom, hovorili, že dobre sa prekladám, dobre vie tlmočiť to, o čom hovorím. Koniec koncov on tlmočil aj v Natáloch, keď sme mali konferenciu na Slovensku v januári. Čiže určite budeme s ním pokračovať v spolupráci. No a chcel by som naviazať na toto školenie, ktoré bolo v Antwerpách. Mimochodom, sme piatok absolvovali takú túru po meste, veľmi pekné mesto, krásne mesto. Sme sa potom dohodli, že nasledujúce školenie ohľadne duplikácie bude v Moskve. V Moskve pripravujeme konferenciu Skyway Capital 30. marca. Čiže tí, ktorí máte záujem, už sa pomaly začnite zaoberať s vybavovaním víz do Ruska, do Ruskej federácie. Potrebujeme vízum. Čiže bude to konferencia ako k 5. výročiu tej prvej konferencie, ktorá sa udiala pred 5 rokmi v spoločnosti Skyway Capital práve v Moskve, čiže zopakujeme si to, čo sa udialo pred 5 rokmi. Samozrejme už pri iných podmienkach. Pred 5 rokmi vlastne sa začalo etablovanie spoločnosti Skyway Capital medzi holding, rozbiehala sa činnosť, funkcia spoločnosti Skyway Capital. No a na druhý deň, 31. marca, bude opäť školenie o duplikácii, čiže budete mať jednu z možností sa zúčastniť tohto školenia. Mimochodom, ako zo spätných väzieb alebo z takých feedbackov, z takých odpovedí, keď sa pýtam ľudí, je mimoriadne priaznivý ohlas na toto školenie, je to cielené školenie. Naozaj veľa ľudí, veľa lídrov z Európy mi hovorilo aj v Antwerpách, že malo to hlavu, malo to petu. Je im teraz jasnejší ten proces spolupráce medzi sponzorom a novým človekom. Sú nadšení z tých nových materiálov, ktoré sme pripravili. Čiže využite, Moskva je krásne mesto. My sme tam boli v lani s manželkou v decembri. Sice bola zima, snežilo, ale bol zážitok proste po rieke sa plaviť loďou. Tam sme mali večer, videli sme Treťakovú galériu, všetky tie pamiatky, ktoré sú na brehu. Je tam naozaj čo vidieť. Čiže
Bude to konferencia bez obmedzenia, to znamená, že každý sa bude môcť zúčastniť. Len prosím vás, neurobte zase niektorí tú chybu, ktorú urobili niektorí ľudia, že sa chceli registrovať na toto školenie do Antwerp už po termíne, keď už sa vlastne nedalo odkliknúť zaplatenie za toto školenie. Čiže budúci týždeň už sa má objaviť na našich kabinetoch toto školenie. Správa, čiže včas sa zaregistrujte, včas si zabezpečte letenky do Moskvy. Bude to, ako som hovoril, dvojdňová akcia, prvý deň konferencia, normálna konferencia Sky Capital spoločnosti a druhý deň duplikácia opäť v slovenčine. Bude sa prekladať priamo do ruštiny, nakoľko sa počíta s tým, že samozrejme väčšina ľudí bude z ruskohovoriacich krajín. Potom následne, už keď som pri týchto akciách, pripravujeme posledný booster, posledné školenie s pánom Galatom v apríli. Bude to v termíne, hovorím v termíne, to znamená, že medzi 8. a 15. aprílom. Plánujeme, že by sme boli ubytovaní v meste Šarža, tam, kde sa buduje centrum spoločnosti Skyway. Budem dneska trošku o tom hovoriť. S tým, že by sme navštívili výstavu, nakoľko do 8. do 10. apríla je v Abu Dhabi výstava. Samozrejme, mali by sme nejaký jeden, maximálne dva dni na pozretie si Abu Dhabi, bolo by tam dva dni školenie, navštívili by sme, ako som hovoril, tú výstavu, navštívili by sme centrum, čiže taká naozaj tímová práca. Spoločnosť bude hradiť ubytovanie pre každého, určite bude poplatok za to školenie a letenky si bude musieť každý zabezpečiť sám. Ako som dostal posledné informácie, že to Abu Dhabi nie je potrebné vízu, tí, ktorí máte záujem zúčastniť sa tejto akcie, samozrejme preverte to, respektíve pôjde von oficiálna informácia, aby sme potom čas mohli zareagovať. Bude to posledné školenie s pánom Galatom. Tí ľudia, ktorí absolvovali všetky školenia, dostanú samozrejme certifikáty. Potom na tento školenie bude navezovať ďalší taký pôročný cyklus, kde z jednotlivých krajín budú zadelení top ľudia, top lídry, teraz myslím lídry ako top vedúci z každej krajiny, možno 4, 5, 6, uvidíme, ako nám indú ešte počty. A pol roka bude trvať taká nadstavba, kde budeme vlastne formou tímovej práce samostatne v tých ktorých štátoch pracovať na zlepšení tých oblastí, v ktorých sa potrebujeme zlepšovať. Bude nejakých 5 jednodňových stretnutí, nakoľko každý mesiac sa budeme sústreďovať na inú tému. Bude tam management, bude tam sales, ako predaj, bude tam tímová práca, bude tam organizačná práca, riadenie tímu, budovanie tímu a tak ďalej. Tie základné a veľmi dôležité veci, ktoré je nutné uplatňovať v sieťovom marketingu, aby proste tie obraty samozrejme išli hore. Čiže bude o tom presná informácia včas, takže sledujte vaše osobné kabinety. Pokiaľ by boli, samozrejme my vás budeme oboznamovať aj vecami, ktoré sa týkajú len Slovenska alebo Českej republiky. Z dnešnej porady, ktorá bola asi pred pol hodinou, viem, že sa pripravuje na 9. marca regionálna konferencia spoločnosti Skyway Capital v Bratislave. Organizátorom tejto regionálnej konferencie je pán Norbert Olach,
člen týmu regionálneho kurátora, čiže vyndu informácie včas, potom sa obracajte s otázkami na neho. 23. a 24. marca sa pripravuje taký team building, práca v týme, opäť to sa týka Slovenska, čiže opäť vyndu informácie, potom sa bude potrebné o týchto akciách organizovať. Viem, že Jožko Pavčo s Jožkom Milešom pripravujú tiež pre východné Slovensko nejaké akcie, takže je potrebné teraz sa sústrediť na to, aby sme zmobilizovali našu sieť, nakoľko podľa posledných informácií niekedy o koncom marca by sa malo prejsť na ďalšiu etapu, čiže by sa otvorila etapa 13.3, ktorá ako podľa signálov z holdingu nebude tiež trvať dlho. Čiže využite všetky tie možnosti, ktoré máte momentálne k dispozícii, čiže aj tá konferencia v Moskve, aj ten zájazd, by som povedal, do Šarže, do Abu Dhabi, tieto regionálne veci, ktoré sa udejú na Slovensku, v Českej republike, súťaž, o ktorej vy máte prednosť, lebo už u tej súťaži viete verejne, tento týždeň sa objaví tiež v osobných kabinetoch. Ja by som túto súťaž ešte raz pripomenul, sú dve možnosti. Sme sa rozhodli organizovať pre tých, ktorí splnia podmienky súťaže zájazd do Ríma. Nazvali sme to po stopách kódu Da Vinci. A druhá možnosť bude zúčastniť zájazdu do Španielska. Miesto sa presne upresní. V tom prvom prípade v Španielsku samozrejme s možnosťou návštevy aj koridy, čiže bičieho zápasu. To kvalifikačné obdobie na túto súťaž je od 26. januára do 30. apríla v tomto roku, čiže v tomto období sú požiadavky na kvalifikáciu pre ten zájazd alebo výlet do Ríma po stopách kódu Da Vinci. To bude na 4 dní 5 nocí, respektíve 4 dní 3 nocí. Tam sú požiadavky, samozrejme tá prvá najzákladnejšia požiadavka, že ten človek, ktorý sa zapojí do kvalifikácie na tento zájazd, zapojí sa do tejto súťaže, musí mať otvorený aktuálne investičný balík. Je potrebné dosiahnuť obrat prvej línie $10 000, čiže vlastný obrat osobný sa nezapočíta do týchto 10 tisíc obratu, čiže prvá línia 10 tisíc obratu. No sú dve možnosti ešte aj na druhú kvalifikáciu, to znamená, že každý, kto sa kvalifikuje, musí mať minimálne $10 000 obrat a musí minimálne zaregistrovať 6 nových ľudí do prvej línie, čiže napriamo s minimálnym balíkom $100 na mesačnú splátku. Samozrejme, do toho sa započítava, keď niekto zoberie Inotrans, to zoberie $200 alebo zoberie jednorázovú investíciu, ale musí mať 6 ľudí zaregistrovaných nových napriamo s minimálnou investíciou $100. Alebo druhá možnosť, zaregistrovať 3 nových ľudí napriamo s minimálnou investíciou $200. Čiže človek, ktorý zaregistruje 4 nových ľudí napriamo a dvaja si dajú po $100 investíciu a dvaja po $200 sa do súťaže nekvalifikoval. Čiže pravidla jasne hovoria, buď 6 s minimálnou investíciou $100 alebo 3 s minimálnou investíciou $200. No a spoločnosť KV Capital prispieje vlastne na tento zájazd $500. To znamená, že ten zájazd bude v hodnote $500, čo zaplatí Skyway Capital. A druhá možnosť, to som spomínal, výlet do Španielska.
účastnosť byčo v zápase, to je 7 dní, 6 nocí. Požiadavky podobné, len obrat je 20 tisíc dolárov. Čiže opäť obrat v prvej línii všetkých tých ľudí, ktorí už sú momentálne zaregistrovaní napriamo, alebo ktorí budete registrovať napriamo v tom danom období od 26. januára do 30. apríla, dosiahnu obrat 20 tisíc dolárov. Opäť to je motivácia na obrat, aby sa zvyšovali obraty, no a potom na expanziu, aby pribúdali aj ľudia. Druhá kvalifikácia je minimálne 6 ľudí zaregistrovať nových napriamo so 100 dolárovou minimálnou investíciou, alebo troch ľudí s 200 dolárovou investíciou. A tento výlet, tento zájazd bude v hodnote 1000 dolárov, čo plne hradí pre tých, ktorí sa kvalifikujú spoločnosť Skyway Capital. Samozrejme, pokiaľ sa splnia požiadavky alebo podmienky pre tú druhú súťaž do Španielska, kto sa kvalifikuje, automaticky sa kvalifikuje aj do Ríma, čiže môže absolvovať jeden zájazd, súčasníca iba jedného pobytu. Do tejto motivačnej akcie sa môžu zapojiť klienti, ako som hovoril, z Skyway, ktorí majú otvorenú aktuálnu investíciu. Samozrejme, tí, ktorí sa kvalifikujú, budú mať možnosť zaplatiť rodinných príslušníkov. A jedna zmena oproti vlaňajška, bude jeden termín pre Rím a jeden termín pre Španielsko. Čiže všetci, ktorí sa kvalifikujú, pôjdu spoločne, buď do Ríma, alebo do Španielska. To zase, aby proste aj ten tímový duch sa skvalitnil, aby sme tam buď na tej jednej alebo druhej akcii boli všetci spoločne. Čiže jeden termín bude pre Rím a jeden termín pre Španielsko. Tieto nástroje, tieto veci, ktoré máte k dispozícii, opäť prechod na ďalšiu etapu, táto súťaž, možno školenia, konferencia v Moskve, tieto, bude o tom reť samozrejme na týchto regionálnych udalostiach, ktoré budú na Slovensku alebo v Čechách. Využite všetko, všetko preto, aby ste ľudí proste motivovali, aby ste im otvorili oči, lebo naozaj ten čas, keď sa už nebudete môcť, alebo sa tí noví ľudia, vaši priatelia, známi nebudú môcť dostať k uzavretým startupovým akciám spoločnosti Skyway, to sa blíži. Tak aby ste potom nemali vy výčitku, aby vám nevyčítali tí ľudia, ktorých neohlásite. Ja som napríklad na tom školení v Antwerpách aj ukazoval, ako ja pristupujem k týmto motivačným akciám, že ku každej takéto motivačnej akcii sa prichystám nový zoznam osôb, priateľov, známych mojich známych, ktorých osloví. Momentálne tiež mám spísaných okolo 150 ľudí, no uvidím z časového hľadiska, ale určite urobím všetko preto, aby som sa na jednu z týchto akcií kvalifikoval a odporúčam to aj vám. Rozdielte si tieto 3 mesiace, ten ešte február, časť marec, apríl a povedzte si sami, veď to je sa tieto 3 mesiace zaregistrovať 6 nových ľudí. A keď sa zúčastníte týchto podporných akcií, keď dobre zmotivujete svoj tím, keď naozaj začnete uplatňovať tie princípy duplikácie, o ktorých už bola reč na nejednom školení, sami budete vidieť, ako sa vám bude sieť rozrastať a nebudete mať žiadny problém s kvalifikáciou, kvalifikovať sa do Španielska. Je potrebné proste tímovo pracovať, pomôcť vašim prvým líniám. Zoberte si jednu vec, keď sa kvalifikujete do Španielska, veď to máte minimálne 15% len z vašej prvej línie, a to je 3000 dolárov. Čiže máte vreckové prichystané, môžete tam byť ako králi. A to len máte 3000 dolárov, minimálne tých 15% z investície.
prvej línii. Keď pomôžete vašim ľuďom v prvej línii, aby to isté urobili s ich prvými líniami, to máte ďalších 7% z druhej línie. Takže je to aj o tom, že je to možnosť naozaj sa rozhýbať, je to možnosť aj zvýšiť si zárobok a rozhýbať tú tímovú prácu vo vašich sieťach. Pár slov k tým tokenom. Zatiaľ nemáme novšie informácie. Jedná sa o tých klientov, ktorí sa zúčastnili od predaja tých 100 tisíc uzavretých startupových akcií. My budeme rokovať s pánom Junickým začiatkom marca, ideme podpísať zmluvu na tento rok medzi spoločnosťou Skyway Capital a holdingom. Budeme o týchto veciach hovoriť, ak budú nové informácie. Samozrejme, budem vás o tom. Kto sa môže prihlásiť na seminár do Abu Dhabi? Vyjde presná inštrukcia v tomto týždni. Budú to môcť byť tí ľudia, ktorí sa už zúčastnili toho školenia s Galatom, toho boostera. Pondelok budeme tiež o tom presnejšie jednať, či tam umožníme aj tým, ktorí sa zúčastnili len raz toho boostera, uvidíme. Všetko závisí od tých počtov, aké sa nám podarí tam zorganizovať. Ale určite tam budú môcť byť ľudia, ktorí sa aspoň raz už zúčastnili školenia s pánom Galatom. Vrátim sa k tým tokenom, ako som hovoril, to, čo odznelo doteraz, že každý z tých ľudí, ktorí sa zúčastnil tejto akcie, dostane podrobnú informáciu do mailu. Totiž to blíži sa už termín umiestnenia týchto tokenov na kryptoburzu. My sa budeme snažiť dopátrať informácií v Minsku začiatkom marca, keď sa stretneme s pánom Junickým a s pani Nadeždou, aby som potom vás vedel samozrejme informovať. Dotkol by som sa ešte, čo tu mám, myslím, to by malo byť všetko. Dotkol by som sa také všeobecné informácie, lebo sú rôzne informácie ohľadne Spojených arabských emirátov. Viete, že tam minulý týždeň prebiehal všesvetový vládny summit, kde sa zúčastnili veľmi významní vládni činitelia, hlavne z toho vyspelého sveta. Tieto vlády z týchto krajín hovorili o nasmerovaní budúcich technológií, o nových inovatívnych technológiách. Dá sa tam hovorilo samozrejme o doprave. Ja som mal možnosť vidieť časť z tohto všesvetového vládneho summitu, ale bolo to veľmi dlhé. No aj z toho dôvodu kanál, ako spravodajský portál Watson pripravil reportáž z tohto summitu. A tento spravodajský portál sa sústredil na 5 technológií, významných technológií, významných inovatívnych, boli to veľmi významné inovatívne technológie. A medzi týmito 5 inovatívnymi technológiami bola aj technológia spoločnosti Skyway. Je to veľmi významný fakt, nakoľko viete, že oči sveta sa sústreďujú za každým po takomto samite na Abu Dhabi. Abu Dhabi v tomto smere udáva trend, udáva tempo. A takým mottom tohto samitu bolo, že proste udať svetu také smerovanie ohľadne dopravných technológií. A nás len môže tešiť, že strunné technológie dostali svoje miesto. Šejk Mohamed
Ibn Rashid Al Maktoum, je to viceprezident Spojených arabských emirátov a on má na starosti Abu Dhabi ako správca a správca Dubaja, prepáčte. On veľmi vyzdvihoval našu technológiu, oboznámil sa s našimi dopravnými systémami. V arabských krajinách sa technológia Skyway bude nazývať SkyPod. Vyslovil proste jedno presvedčenie, že správa ciest a dopravy, tá spoločnosť RTA, skúša systémy mobility a odporúčalo našu technológiu na implementáciu, nakoľko Abu Dhabi smeruje k tomu, že do roku 2030 25% všetkých jazd v doprave budú tvoriť autonómne celky. Čiže tá mobilita ide veľmi dopredu a ja som osobne presvedčený, že to bude po Abu Dhabi, po Dubaji celosvetový trend. Oni sa rozhodli, že naozaj štvrtinu všetkých jazd za 10 rokov, za 11 rokov musia tvoriť autonómne celky. A medzi významnými autonómnymi celkami je samozrejme technológia, naša technológia Skyway. Takže ja som aj z tohto dôvodu rád, že budeme mať možnosť vidieť to inovačné centrum spoločnosti Skyway, ktorá sa nachádza na území vedecko-výskumného technologického parku, aby som presne interpretoval, v Šarži, nakoľko veľa ľudí sa pýta, či sa tam naozaj buduje, ako to tam vyzerá. Pozrite si posledné video pána Junického, s ktorým robil reportáž pán Kiričenko, kde pán Junický hovoril samozrejme o tých problémoch, ktoré boli v Arabských Emirátoch, nie je tak ľahké v týchto krajinách sa etablovať, nie je ľahké získať stavebné povolenie. Sám hovoril, že to spôsobilo skôr nejak pol roka, ale aj z tých záberov, z toho videa bolo vidieť, že naozaj sa budovať nezačalo. Základy tej prvej stanice, ktorá tam má vzniknúť, sú urobené. V prácach sa pokračuje. Má to pod patrónom, pod kontrolou. Sám pán Junický chodí tam veľmi, veľmi často. Takže urobil sa nový harmonogram, kde sa budú snažiť tento skôr dobehnúť. No a samozrejme, to je šanca aj pre vás ísť tam, urobiť si video, vyfotografovať sa. Lebo to je proste ďalší dôkaz, že spoločnosť Skyway alebo technológia Skyway sa rozvíja po celom svete a samozrejme umlčíte alebo umlčíme tých, ktorí za každým pochybujú, ktorí hľadajú na internete, aké inovatívne technológie sa predstavujú v tom dopravnom centre alebo centre inovácií. Áno, môžeme sa pochváliť, že jedným z tých inovatívnych technológií, ktoré sa začali budovať v tomto inovačnom centre, je aj technológia Skyway. Čiže to je nadovšetko, keď budete mať fotografie priamo z tohto miesta. Zase odporúčam ďalšie video, ktoré urobil pán Kiričenko so šéfom tohto vedecko-technologického parku v Šarže, ktorá naozaj sa tam robí, budujú najšpičkovejšie technológie, ktoré sa týkajú dopravných systémov, zastúpení technológie Skyway, týkajú sa iných projektov v elektrotechnike a tak ďalej. Čiže naozaj špičkové technológie sa sústreďujú
momentálne v tomto centre informačné technológie, energetické technológie, technológie ohľadne životného prostredia. Počuli ste už niečo o green technológie, čiže Skyway je tiež do tohto systému zahrnutý. Sú tam špičkové technológie ohľadne strojárstva a tak ďalej. Čiže odporúčam toto video, pozrite si, lebo práve správca tohto technologického, výskumného technologického parku hovorí o perspektívach našej technológie, o perspektívach technológie spoločnosti Skyway, nielen proste v regióne Dubaja alebo Abu Dhabi, ale v regióne celého blízkeho východu. Takže je to veľmi zaujímavé video, máte to na vlastných stránkach. A toto sú proste tie informácie, ktoré je potrebné za každým využiť. Toto sú fakty. Také rôzne polopravdy, nejaké informácie. Ja som dnes, my chlapci hovorili, že o založení fondu na dividendy, prosím vás, xkrát sme hovorili, nebudeme proste už púšťať len informácie, ktoré nie sú overené. 100% overené informácie máte za každým na oficiálnych stránkach. My sme sa dohodli, že s holdingom, že sa budeme navzájom informovať o veciach, ktoré prebiehajú. Čiže aj teraz, začiatkom marca, keď sa stretneme s pánom Junickým a s pani Nadeždou, určite pošlem von informáciu, ktorá je overená. No a konec koncov máme dostatok stránok. Ja som sa pýtal, viete, v Antwerpách sme riešili tiež problémy v rôznych krajinách po školení. Prišla za nami delegácia z Belgicka, potom prišla delegácia z Litvy, potom prišla delegácia z Rakúska. A stále sa jedná o tú vec, že veľakrát ľudia nie sú informovaní. Ja viem, že sú niektoré všeobecné problémy, ktoré sa týkajú niekde legislatívy, ktoré sa týkajú prístupu ľudí, ktoré sa týkajú proste kompetencií regionálneho kurátora s ďalšími ľuďmi a tak ďalej. A vo všeobecnosti, keď sú tieto, by som povedal, také sťažnosti, ja som sa pýtal aj rakúskych kolegov a je kolegov z Belgicka, či si všimli, že Skyway Capital má novú stránku, tak krútili hlavami, že nie. Čiže naozaj tie informácie je odkiaľ čerpať. Len je potrebné si prejsť všetky linky. Vieme dobre, že Skyway Capital má 4 stránky, máme vynovenú hlavnú stránku. Nie našu osobnú, nie náš osobný kabinet, do ktorého, ale z nášho osobného kabinetu vľavo dole je možnosť prekliknúť sa na oficiálnu stránku Skyway Capitalu, ktorá je, myslím si, podľa seba profesionálne pripravená. Je tam veľa nových informácií, len potrebné si tie informácie osvojiť. Pán Junický má osobitnú stránku, RSV má stránku, čiže tých možností je naozaj veľa. Áno, niektoré stránky sú v angličtine, v ruštine, ale zase, keď vieme, o čo sa jedná, keď hodíme ten preklad do Google, tak 70-80% prekladu je tak presného, takže dá sa vedieť, o čom tá, ktorá správa hovorí. Nerozširujte proste informácie, zbytočne tie, ktoré nie sú overené. My sa teraz sústredujeme na to, aby v všetkých tých aktívnych krajinách, kde sa aktívne pracuje, aby sa implementoval ten systém duplikácie, lebo to je jediná možnosť, ktorá pomôže vám rozvinúť váš biznis, ktorá vás usmerní, čo hovoriť, ako hovoriť. Pripravujeme teraz oficiálne prezentácie, ktoré budú zverejnené aj v osobných kabinetoch. Bude tam prezentácia pre nováčikov, budú tam nejaké dve, možno tri technické prezentácie, aby samozrejme tie veci ohľadne
v našej spoločnosti sa prezentovali jednotne, aby tí noví klienti aj naši spolupracovníci dostali jednotné informácie. Veľmi bazírujeme v tomto čase na logotype. Aby, viete, keď vidíte spoločnosť Siemens a vidíte jeho logo, to jedno, či je nejaká reportáž z Južnej Ameriky, či z Európy, či z Ázie, to logo Siemensu je stále také isté. Vidíte na dokumentoch Siemensu, na rôznych kanáloch, keď sa firma predstavuje, logo je stále jedno. Jednotná farba, jednotná veľkosť, presne vymedzenie, typ písma a tak ďalej. My sme tiež už veľkou spoločnosťou, rozrástli sme sa, no a je potrebné sa sústrediť na to, aby informácie boli podávané pravdivo a jednotne. Je potrebné sa sústrediť na to, aby logo Skyway Capitalu bolo stále logom Skyway Capitalu. Mimochodom, aj tu vo Vietname budem mať dvojdňové školenie, teraz v sobotu, v nedelu, práve ktoré sa bude týkať duplikačného procesu, bude sa týkať logotypu, bude sa týkať podmienok, ktoré sú nutné, aby sa dodržiavali pri propagovaní spoločnosti Skyway Capital a tak ďalej. Čiže je to konkrétne nasmerované školenie na konkrétne veci. Záverom som si nechal ešte informácie ohľadne nášho pobytu tu vo Vietname. Absolvovali sme dnes stretnutie so spoločnosťou Dai Viet, ktorá bude zastupovať spoločnosť Skyway Capital tu na vietnamskom trhu. Je podpísané memorandum o porozumení s touto spoločnosťou. Zajtra ešte podpíšeme dokument o zastupovaní. Opäť máme o 10. zajtra stretnutie, ako som hovoril, v sobotu, nedeľu školím duplikačný proces, nasledujúci týždeň máme stretnutie s ministrom dopravy, máme stretnutie so zástupcami vlády, stretneme sa so skupinou ľudí z pozície ministerského predsedu, z kancelárie ministerského predsedu, ktorí majú na starosti dopravu, ktorí majú na starosti plánovanie. Jeden deň sme si vymedzili, že si pozrieme možné miesto, kde by mohol vzniknúť prvý adresný projekt. A potom vo štvrtok, budúci týždeň, už odlietáme s Vladimírom späť, on do Talinu, ja na Slovensko. Pevne verím, že tie stretnutia, ktoré sú tu, budú plodné. Práve kvôli tomu, že vo štvrtok, budúci týždeň, budem na cestách späť na Slovensko, nebudem robiť tento technický webinár, ale ten ďalší týždeň určite vás poinformujem o záveroch týchto stretnutí tu vo Vietname. Už určite budú informácie aj o Keni bližšie. No a už je to termín, keď sa budeme chystať na stretnutie s pánom Junickým. Opäť tie informácie, ktoré budú zo stretnutia, samozrejme zverejním, budem vás o týchto veciach informovať. No, nakoľko je tu za 10:03 v noci, je potrebné trošku aj pospať. Ja som si nastavil budík zajtra na 8, čiže nejakých 4,5-4 hodinky si pospím. Teším sa na vás, keď budem opäť na Slovensku. Ešte raz pripomínam najbližšiu akciu, regionálna konferencia spoločnosti Skyway Capital 9. marca v Bratislave. Urobte všetko tak, aby ste tam boli. Urobte všetko preto, aby ste tam mali svojich ľudí. Zúčastním sa ja tejto regionálnej konferencii, takže teším sa na vás. Ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte peknú, spokojnú noc. Pre mňa bude veľmi krátka, o to intenzívnejšia, myslím na spánok. Takže dovidenia na budúci týždeň na Slovensku.